Ahojte, vítam vás pri ďalšom liveku. Marek sa momentálne ešte oblieka, lebo štandardne ako vždycky nestíha. Trošičku vás možno sklamem, ale sľúbili sme vám ukážku dvoch nových kamufláží, ale to sa nestane. Ukážem vám túto prakticky jednu plus, ukážem vám takéto originál látku v Aride, pretože tak nejak ani náš dodávateľ nemal momentálne taktické trička v Aride ešte vyrobené, ale v Multicam Tropic už sú, ako môžete vidieť, taká celkom zaujímavá farebná kombinácia. Ak môžem Filipa trošku poprosiť, skús sa trošičku zamerať na tieto tri trička predo mnou, ja k ním skúsim niečo povedať. Prakticky Multicam Tropic je vyrobený vzor do nejakých takýchto viac zarastených porastov, alebo ako to povedať. Ahoj Marek, vítaj. To vyzerá ako keby som chodil nahý, keď vravíš, že Marek sa práve oblieka. Nie, tak prezlieka, pardon. Ten Tropic je vyslovene takéto farebnosti v bofarebnej škále podobnej ako Cutpad. Ak vám to Filip trošičku priblíži, uvidíte, že skutočne tá farebná podobnosť tam trošičku je. Keď trošku im ušiel ináč, bol lepší proste. Lebo toto sú všetko ináč imitácie. Preto sme si dali tie originály látky, aby sme porovnali vlastne tú farebnosť. Tu sú ešte nohavice. Ak ukáže Filip túto ruku, tak vlastne, ako vidíte, moja ruka je už to tričko od Invaderu na originál látke, takže si zhruba viete porovnať tú farebnú škálu. Nejako veľmi odlišné to nie je, možno trošičku je to tmavšie na niektorých miestach, niektorá tá zelená nie je ten úplne správny odtieň, na druhej strane je žiadna tragédia, takže skutočne môžete vidieť, že to tričko je celkom dobre ladí s tým originál Multicamom, napriek tomu, že je to imitácia. Naskladnili sme vlastne aj, myslím, že toto sú TDU Revengerky však. Hej, a priniesol som to aj blúzy potom. Revengery, nohavice, taktiež Multicam Tropic. Ja sa ešte vrátim k tej charakteristike. Multicam Tropic je vlastne doplnkom, pretože existujú, ak sa nemýlim, respektíve mám dobré informácie, zatiaľ 4 druhy Multicamu. Štandardný Multicam, ktorý je vlastne určený do väčšiny takýchto štandardných, čo dáme? Na šivku. Áno, do väčšiny prostredí. Ten Tropic je určený do zalesnenejších, respektíve zarastenejších, takých sviežejších prostredí. Potom je Multicam, ktorý je urobený bielo, svetlo hnedý taký. Toto myslíš, aj? Nie, toto je arid, tento je púštny. Čo ja by som chcel dať čo povedať, ale ja ináč nechci ťa ani zastaviť, lebo ty ideš ako náhratá páska normálne. Že to vlastne, toto bola druhá varianta, ktorú sme mali na skladni. Ono nie že šlo o to, že by oni nemali, ale to bolo fakt také, že zobrazilo sa to. Nie, nemajú iba blúzy momentálne. Hej, nemajú blúzy momentálne v tomto, ale nohavice a trička sú vyrobené. Nemajú trička, blúzy a nohavice majú. To bol ten problém. No, trička nemajú, to je ten problém. Dobre, my sme chceli trička ukázať. Nejde o nič, hej, ide o to, že sme vlastne tieto tu mali naskladniť, by sme ich už vedeli teraz na video porovnať. Nenaskladnili sme ich, avšak v blízkej budúcnosti doplníme skladové zásoby týchto tropikov, aj týchto aridov. Ja si myslím, že keď toto zmakli tak geniálne, že naozaj tá kopia je... Dobre je urobená. Fakt, ako jasné, že pri origináloch ide aj o niečo iné, nie ide len o farebné prevedenie, tam je aj kvalita toho materiálu a vlastne ďalšie parametre, ktoré samozrejme oni na takýchto replikách nedosahujú, avšak je to ripstop, je to proste ľahká látka, už naozaj držia farbu všetky tie invadery, aj keď je to taký vlastne tá airsoft verzia, hej, lebo oni majú, keď chcete profi, tak je to Clawgear, hej, od tej istej značky. No a, ale samozrejme tie ceny sú diametrálne odlišné, toto tu je taká light verzia, ale čo týka kvality, nemusíte sa báť, že tie kvalitatívne nejaké požiadavky základné, nakoniec oni to predávajú vo Švajčiarsku, predávajú to v Rakúsku, asi by im to tam nezhodili, hej, keby to nemalo nejakú úroveň. Ešte posledná vec, čo som chcel, ono vyrába sa to aj nohavice iba v 4 veľkostných variantách, to znamená, že SML XL a bijú to tam po 10 cm, takže je dosť možné, že niekto, kto je medzi, nebude mu to sedieť ideálne, hej. Treba si poviem ešte na záver, že ako si treba vyberať tie veci. Vlastne pre nich je to stále taktiež nová farba, takže chvíľu potrvá, kým vlastne vyrobia všetky veľkosti, predpokladám. Nie, oni majú. Oni vôbec neplánujú? Nie, oni robia SML, XL, dovi, dopo proste. Viacej ich nezaujíma. Vlastne vždycky je to takto pri druhej triede. Keď má firma nejakú prvú a druhú triedu,
tak vlastne tá druhá trieda má väčšinou menej veľkosti, hej. Není v ich záujme to obsiahnuť celú tú škálu alebo tak, hej. Takže možno, že tam je trošku nechuť, hej, tých firiem robiť v nejakých menších rozdieloch veľkostných, dlhšie, kratšie varianty, neviem čo všetko, aj keď už som si všimol, že tie predátory vyrobili aj vongových a regulách. Áno, áno. Filip, čo? No dostali ste komentár, že Tropic vyzerá dosť dobre. No, no to sme radi, aj mi sa to celkom takto páči, mne sa to strašne podobá, neviem prečo farebnosťou ku, pardon, ak sa niekto teraz urazí, ale ku českým maskáčom. Nemáš pocit, že tá farebnosť, tá hnedá, tá zelená, alebo ku britským, alebo ku českým, tak smeruje nejako? Ale nemyslím hej, vzor, ale tie farby, vyslovene farby. Jasné, že hej, práve preto, ja si myslím, že no, určite sa mnohí zhodneme, ono obľúbený je ten Hurricane, ale je obľúbený kvôli tomu, že všetky výstrojové doplnky sú ľahko dostupné. Áno, ľahko dostupné, ale v konečnom dôsledku mnohými by som sa zhodol, že není to optimálne do lesa zeleného, hej? Do zeleného nie je takého ako typický oravského napríklad nie, ale do väčšiny slovenských lesov multicam takýto štandardný úplne stačí. Respektíve povedal by som, že splní svoju úlohu napríklad okolí Popradu, čo máme my tie naše lesíky, tak je to skôr suchšie, nie je to také ako tu, že všade máš mách a borovky a takéto tie zelené porasty, takže zase záleží od toho, že kde čo. Každopádne tu sa dobre, tu veľmi dobre splýva aj katpad, ktorý by na južných častiach strašne kričal. To je pravda, takže... A majú aj besty, majú aj nejaké, majú aj predátor. Poďte tu na seba, prosím ťa. Inak keby si nám Filip priniesol tie predátor nohavice s tými kolenačkami, ukážem. A môžem nejakú na otázku, že... Áno. Tie lesy, čo si proste spomínal, tak buď listnaté lesy, alebo iličnaté, alebo zmiešané, do ktorých sa vlastne ten multicam hodí a má takéto najlepšie, vlastne najefektívnejší. No ako efekt, no pôvodný multicam bol myslený prakticky tento, ten, ktorý má vlastne Marek na sebe, aj tá vesta je v tom pôvodnom. Ani si to neviem zdať, nemám. To nevadí, máš to dobre, lebo zadnú badlo. Je vlastne snahou o to, aby sa vyhovelo jedným maskáčom prakticky čo najväčšiemu spektru farebných, respektíve čo najväčšiemu spektru lesov, farebnosť, farebné škály tej prírody. Na druhej strane už aj sami autori multicamu prišli na to, že tak úplne sa to nedá, pretože tento multicam je lepší do takých suchších, respektíve niekde máte dlhú trávu. Prakticky dá sa to použiť od krajín, ako sú africké krajiny, až po jasne, polku Európy, Ameriku a podobne. Ale tak marketerov majú dobrých, lebo kúpili to od nich americká mám z USA. To je jasné, akože marketing majú perfektný. Ale na druhej strane už tým samotným rozhodnutím, že oni sami vyrobili multicam, ktorý je snežnou variantou, multicam, ktorý je tropik a multicam arid, ten púštnejší. Ono ten púštny ako taký, keď si to priložíš tak nejak pred seba, tam je vidieť trochu ten rozdiel, ale až taký zásadný nejaký nesmierny nie je. Prakticky veľký rozdiel je v tom iba, že táto svetlo zelená prešla tu na takúto svetlo hnedu. Že vlastne zmenili sa tie otene. To, čo je tu tmavozelené, je tu svetlozelené a to, čo je tu svetlozelené, je tu hnedšie. Inak, ja by som ešte, preto som sa tu takto poobliekal, ste si všimli isté, že neviem ani ako si to poriadne na seba naložiť, lebo zároveň nehrám ani airsoft a na to je špecialista tu Jakub, ale chcel som len ukázať, že vlastne táto kondorka je predpokladám, že z Corduri. Je to Corduri. A jak je to z Corduri a je to kondor, tak samozrejme, že to je originál multicam od Cry Precision. A tomu zodpovedá trošičku aj tak... Tá cena pôvodne. Hej, samozrejme, to nechcem teraz komentovať, ale keď to porovnáme s týmito, keď to dáš bližšie, Filip, ale musíme aj trošku jesť so svetlom. Prisvietím ti trošičku. Hej, tými ako prispieť. Že chcel som to skombinovať, že niekedy sa potom rieši, že a dáme si Kamogorom, môžem Kamogorom s tým, s tou imitáciou Nick Vederu a originál multicam, ako to bude vyzerať, ako ja si neviem, ja si myslím, že žiaden problém. Možno trošku diskutabilné MTPčko, respektíve MPK. Ani nie. Skočím ti v tomto smere do reči, pretože... To potom ukážeme ešte, len chcem toto tu dokončiť vzhľadom, nechcem teraz, lebo to MTPčko to je trošku o niečom inom, ale chcem len, či už kopia od Invaderu, či už originál multicam, alebo Kamogrob od Heliconu, hej, ako vidíte túto čiapku, tak všetko je to farebne veľmi, veľmi podobné. To znamená, že by som sa vôbec nebal to kombinovať a to MTPčko si chcel povedať, môžeš to povedať? Ja momentálne, CPUčky sú od Heliconu vyrobené v MTPčku a
prakticky používam k ním, kombinujem k ním taktické tričko originál britskej armády. To je originál multicam. A do toho som skombinoval vestu od Invaderu, ktorá je vlastne v multicame, ale v imitácii multicamu. A ako áno, jasné, sú tam také nejaké tie odtieňové odlišnosti, ale že by to bolo nejaké také zásadné, ono to v tej prírode vonku nevidno. Ktorýkoľvek chalanov, s ktorými som teraz posledný víkend hral Airsoft, povedali, že proste na 5 metrov už nie je vidieť, že to je rozdiel v tej látke, lebo skutočne, ako keď sa zameriate na to, že či je ten vzor odlišný, áno, jasné, je to rozdiel, to MTPčko, tá kopia alebo ten originál, to je pravda, ale na väčšiu vzdialenosť to nerozná. A zase mám nakoniec ináč potlačený multik, je úplne identický, samozrejme jedna firma, jedna fabrika, keď to robí, tak keď to tlačí na nylon cotton, je to iné, ako keď to tlačí na nejakú kordu. Ten pôvodný materiál je rozdielný. Potom, keď sú rôzne tie také syntetiky, lesklé, hej, alebo tie nepremuky a takéto veci. Ak to má na vrchu teflónkov, zase je to lesklejšie, už tá farba vyzerá živšie, už to nevyzerá ako rovnaký odtieň. Takže nebal by som sa toho. Takže to tiež treba brať do úvahy to, že aký máte podklad. Každopádne, ak máme hráčov Airsoftu, aj na stránke vieme o nich a proste, ak niekto chce hrať Airsoft, chce byť jednotne nejako fakt zladený alebo chce byť vyslovene za modelku, za pekného, tak TDU Revengery, taktické tričko, Multicam Tropic, je to tá istá farba. Ten odtieň je podarený, respektíve je úplne identický medzi tričkom a nohavicami. Lebo častokrát už som odpovedal si do 15 krát aj na Facebooku na takéto súkromné otázky, či vlastne je rovnaká tá farba na tom tričku a na tých nohaviciach, či tam nie je nejaká odlišnosť v tom odtieni. Nie je. Ak ide o výrobcu Invader Gear, musím povedať, že skutočne oni sú v tomto smere veľmi spoľahliví. Ak je tá farba proste daná, že je rovnaká, tak skutočne je rovnaká medzi rôznymi výrobkami. Aj keď možno materiály nie sú rovnaké, ale farebnosť dodržujú. Skutočne dodržujú. A je úplne jedno, či si v Katpade vyberiete klobučík, šiltovku alebo nejakú vestu. Ale teraz hovoríš o Invaderi. O Invaderi, o tej shode tých farieb, napriek tomu, že sú rôzne tie výrobky. Dobre, len musím poznamenať, že vlastne tam je toto je dosť taký prúser. Oni vlastne vyrobia novú várku a tá nová várka sa už môže odlišovať. Hej? A to sa stáva, jednoducho. Stáva sa to, pokiaľ nejde o originál výrobky, tak sa môže jedna od druhej líšiť. Čím väčší šuflikanti, poviem to tak tvrdo, tým väčšie tie rozdiely. Ja si tu hodím, keď tým aj Slovensku, ja si tu hodím Česku, inak mimochodom posielame čoraz viac do ČR. Snažíme sa tam aj tie služby nejako vylepšiť. Začali sme pomaličky trošku vymieť. Prečo sa vlastne spíli? Mne sa strašne páči komentár, že ale pod stolom kraťasky, ako keď sú v TV večerné správy. Aby som to uvidel, tak ako na správnu mieru. Sorry za tie kraťasky, že neladíme. Na druhej strane sme tesne po obede a nestihli sme to. Ani sme sa nestihli nejako doľaďovať a kraťasky v tejto farbe momentálne ešte nemáme. Na laďko sme sa pripravovali iba meditáciou ráno. Áno, my sme sa na laďko pripravovali skôr vedomostne než outfitovo. Vlastne nápad obliecť si tie trička vznikol asi tak minútu predtým, že to laďko pustili. Budú nejaké trička na podobný spôsob, ako majú v OSSR Digital Less. S tými látkami, čo sa týka, už sme to párkrát povedali, ale s tými látkami podobnými našim vzorom vojenským je skutočne veľký problém. My momentálne žiadneho takého distribútora, dodávateľa takéto látky nemáme. Invader Gear ani žiadny zahraničný ich vlastne nevyrába v týchto farbách. Ťažko povedať, pretože skutočne neviem, či tam v Slovensku vyrábajú 2 či 3 firmy, ktoré to dodávajú armáde a to je asi všetko. Sú nejaké obchody, čo sme si všimli, že niekto sem tam niečo z ponuky toho má, ale ani ide skôr o oblečenie, skôr ide o výstrojové doplnky, po prípade nejaké ruksaky. No, tak silou mocou snažia sa niečo posliepať do tej ponuky, aby si vojaci mohli dokúpiť nejakú výstroj, ktorú nemajú v zásobách. Koncov to skončí väčšinou aj tak, ak nejakí vojaci pozeráte teda profici, tak viete, že si kúpujete nejaké zelené, vlastne farby, ktoré vám dovolia a ktoré sú dostupné na trhu a sú vlastne za nejaké rozumné cenové relácie. Ten stred trička, materiál stredu trička. Jasné, tieto trička, inak pozor, ako sme aj spomínali, to je nejaká Airsoft verzia. Tie trička sú cenovo okolo 35... Okolo 35 eur, no. Okolo 35 eur, nemôžete čakať, že tu bude nejaký špičkový, nehorľavý, neviem aký superfunkčný materiál. Naozaj to nie je možné za tieto ceny. Ono ide skôr... To torzo je, myslím, že 80% bavlna, 20% polyester, také, aby to vydržalo. No. Spotíte sa v tom, to je jasné.
ale aby to vydržalo. Na druhej strane musím povedať, ako výhoda týchto tričiek je v tom, že... No to pomerne ľahko uschne. No veď jasne, nie je to nejaký rýchlosnúci špeciálny materiál, ale uschne to samozrejme uschne ako všetko. A ďalšia vec je tá, že napríklad Likra, nechcem hovoriť teraz firmy, ktoré sa mi nepáčili, páčili, alebo dobre, poviem. Likra na torze od Helikonu, to stačilo urobiť toto, hej. Suchý rýš to veľmi trhal, vyslovene to zachytával. Hej, toto tu môžete robiť, koľko chcete, hej. Plakal by som, keby som si kúpil tričko za 50 eur a obliekam si vestu, niekde založím suchý zip a vyťahnem 350 nitiek a to sa mi stane párkrát a potom sa to... jednoducho, to je daň za tú funkčnosť. Hej. Potom prišli nové materiály, ktorých koniec koncov Clogger robí, ich tá prvá trieda od nich. No ale tie stoja... dosť. 80. Pomerne dosť. Každopádne to tričko je nejako funkčné. Tie našivky sú k tomu. Inak to je taká sranda, že my pustíme, ja neviem, nafotíme nohavice alebo čo a má tam samozrejme opasok, musí to vyzerať, samozrejme chceme to predať, takže... Aha, pustíme nohavice, dobre, paráda, díky. Že chceme to predať, tak dávame tam aj opasok, aj nejaké doplnky, samozrejme... Chceme, aby to vyzeralo ako kompletná séria. Samozrejme nič není k tomu, hej? Všetko si musíte samozrejme si zaplatiť, to je akože jasné. Nie, naše ako sa predávajú samostatne, prakticky ide o to, že sme ich dnes dostali práve s touto asilkou na sklad, či už tie slovenské, ktoré boli vypredané, hej, alebo niektoré ďalšie. Každopádne vždycky si umiestňujeme takéto produkty viac menej dokopy, či už sú to čiapky, rukavice alebo rôzne veci, či už na fotkách, na videách a podobne. Vyslovene preto, aby jednak to vyzeralo čo najlepšie, pretože predsa len každý chce mať nejakú tú predstavu o tom, ako to bude vyzerať, keď si dokúpim toto. Robím si srandu, je mi to jasné, dobre. Tak sa ti to podarilo. Ale aspoň sme sa tu zahrali. Dobre, dúfam, že mi tam nič neutieklo, že ešte, že pre baby tam bola nejaká otázka. Urobili sme napríklad tie Bangor Green Zone a potom tam je teraz, už čo skoro nabehne do e-shopu, sme to viackrát avizovali cez tie videá, backstageové a tak. Flektár nemecký Tropenter. Není to lacná záležitosť, pretože je to výroba na Slovensku, sú to originál látky, je to použité, sú tam nite amány také, ako majú byť, je tam velcro, originál taktiež, zipsy, tie fakt mosadzné, kvalitné, IKK-čkové, všetko je jednoducho top, takže tie ceny nie sú nízke, ale sú už aj veci pre baby. No a čo sa týka iných vecí pre baby, tak ja si myslím, že vesku môže nosiť aj žena, šiltovka, no, sedí perfektne. Každopádne, nasledujeme trička. Pri tomto je to jedno, túto neviem. No, relatívne, po prípade, ak by to bola nejaká slečna, ono, treba si uvedomiť to, že ja som pomerne dosť objemný, hlavne v pase. Ano. Mám veľkosť L, ty máš myslím, že veľkosť M. Predsa len aj tebe je to M ešte relatívne voľné, takže skutočne... Zips je hrubý alebo tenký, zips je tenký, ja neviem. Ako, tuto dávajú tiež IKK-čka, nie sú... Počul som, že našivky zakázané má na sebe, je to pravda. Takto, zákon zakazuje výstrojové súčiastky, respektíve tieto veci, čo sa týkajú... Aby ste nevyzerali buď ako polícia, alebo ako armáda, nesmiete mať označenie nápis polícia, alebo niečo podobné. Slovenský peč na rukave, respektíve tú slovenskú zastavu, alebo akúkoľvek inú zastavu iného štátu vám nikto zakázať nemôže. To, že vy sa cítite ako patriot, je vaša vec. Ja osobne nosím, ja to mám aj na ruksaku, ja to mám na bunde a nechcem byť zlý, ale úprimne povedané, slovenská zastava nemôže na Slovensku asi nikomu vadiť, respektíve slovenská vlajočka. Vyslovene je zakázané nosiť nápisy ako polícia, železničná polícia a podobne. Tieto veci asi by som takto charakterizoval. Fighter, asi keď si na... Je to... Toto ti nepomôže. Asi ti nikto nepovie, že pán hasič... Nesmieš pripomínať, vlastne nesmie to vzbudzovať dojem uniformy, respektíve rovnošaty služobnej používanej nejako zo zozbrojených zložiek alebo nejaký oficiálny zložiek na Slovensku. Neviem presnú tú situáciu toho zákona, ale každopádne za slovenský peč vás nikto nikde zatvárať nebude. Ináč, čo sa týka toho zipsu, Radoslav, že prečo sa na to pýtaš, to by ma zaujímalo, že či je hrubý alebo tenký, nikdy som sa nad tým akože nezamýšľal, keď sme nejaké veci mali. Ono to záleží aj od toho, respektíve niektorí ľudia majú problém s tým, že ja napríklad si nezapínam často do vrchu veci, ktoré mi vadia tuto na krku, keď mám pocit, že je tu trošičku uši a ten zip je trošičku širší, tvrdší, mám pocit, že ma to dusí, že to nechcem mať zapnuté. Na druhej strane toto je plasťák, nie? Je to plasťák, ale na druhej strane je aj dostatočne široký, že vlastne
nerobí to nejaký problém kolo toho krku, treba povedať fakt, že dali dosť toho materiálu, že je to skutočne voľnejšie, viete, ako je tu hlavu. Poviem takto, za tie ceny, tie trička, ako tento napodobenie na Multicam Tropic, to je pecka. Rátajte s tým, že to budete po každom tréningu, po každom mercete musieť hodiť do pračky, vyprať a vtedy sa vám viac hodí práve tá odolnosť toho materiálu a tá farebná stálosť, než čokoľvek iné. Takže ja si myslím, že Airsoft tiež nehráte celý deň, ten vojak, ten profik, keď sa do toho navlečí ráno a... Divil by si sa. Čo? Divil by si sa, ako dlho sa dá hrať Airsoft. Niektoré víkendové akcie sú také, že... To sa nevyjadrujem. Každopádne, ja neviem ako iný, ale ja som po každom tréningu schopný byť celý v pračke, takže... Dobre, teraz neviem sa dostať k tým starším komentárom, lebo nám to tu už nechce ukázať. Tak asi nie. Tak to asi tiež nie, ťažko povedať. Čo sme ešte chceli povedať? Veľkosti, hej, môžeme povedať. Keď si vyberáte, ty sa môžeš na toto trošičku pripraviť, lebo sme tiež vlastne teraz na skladu. Oho, tamto sú na skladučku. Bluzy, trička sa vyrábajú S až XL. Sedí to tak, ako má, keď ste S-kový, S-ko, M-kový, M-ko. Ja si myslím, že to je dosť rozumiteľné, pretože ja keď si kúpem M-ko, no, tak si kúpem M-ko všade. Občas sa mi stane, že mi je M-ko tesné a občas je veľké, hej. Ale väčšinou si kúpem M-ko, toto som si dal M-ko, sedí mi. Ja keď je L-kový, dal si L-ko, sedí mi. Kto je XL-kový, XL-ko, kto je 2XL-kový, žiaľ, na tých nemyslia, hej. Ďalšia vec, táto blúza, tiež, hej, sedí naozaj pekne. Keď si dáte, keby som si dal toto, ja neviem, či si to oblečil. Aká je to veľkosť? To je M-ko. Hej, to M-ko tiež sedí fajn proste, ale tie nohavice môže byť niekedy zradné, hej, lebo napríklad, iste si viete predstaviť, že keď je rozdiel medzi jednotlivými veľkosťami 10 cm, tak čo, keď ja mám 31, tak S-ko nemôžem narvať na seba a keď si nám M-ko, tak mi je voľné, hej, a s tým ale treba rátať. To je presne tie rozdiely, ako Marek je odo mňa o 10 cm pomaly vyšší, ináč o mňa o dosť chučí a ja by som v žiadnom prípade nemal byť veľkosť L. Samozrejme tým, že mi chutí jesť, povieme to otvorene, tak mám aj kolo brucha, aj kolo hrudníka celkom. V podstate máš objemovku celý život. Áno, ja mám objemovku celý život bez rysovačky. Takže v podstate mám tu veľkosť M, ale teda L. Každopádne, keď som si obliekol nohavice L, boli by mi minimálne o 10 cm dlhšie. Ja mám 165 cm, som fakt dosť nízky. Hej, my sme takí menší, ináč nám sa ťažko zobrať. Ja tiež mám niečo cez 170, 173 a my keď chceme radiť to Roman lepšie alebo chalani, hej, že väčšinou nejakú strednú veľkosť, lebo potom nevieme sa odpichnúť. Nie, že ja to mám v oku, hej, dĺžka nohavice. Viem, že keď má niekto 1,90 m, potrebuje nohavice 112 cm celkovú dĺžku. Viem to odhadnúť, keď mi budete výšku váhu. Ale ide o to, že porovnaním, hej, že ideálne, keby tu bol niekto taký 100% stredný, 180, ja neviem, 88 kg, hej, a od toho sa dá odpichnúť. Ideálne, čo sa týka porovnávania mier, je napríklad model, ktorý Dalibor, ak si všimli, chal na mnohých. No nie až tak ideálne, lebo zasa je to... On je XL-ko, nie? No dobre, ale tak mám 1,90 m, mám v hrudníku 120, zasa pásma uši, to je také, že... Ale vieme sa odpichnúť, vieme vám poradiť, keď nám dáte info, vždy tam dajte výšku, váhu, prípadne čo najčastejšie nosíte a keď máte pocit, že mám dlhšie ruky ako bežné, zvyknú kolegovia, lesníci alebo podobne veľké ľudia mať, tak treba nám to uviesť a my vám poradíme. Ďalšia vec je skutočne, že si treba uvážiť aj vlastne to, že vy si, keď si vyberiete taktické tričko a prídete, oblečíte si a zistíte, že vlastne tie rukavy sú trošičku dlhšie, po prípade širšie, ono je to stále vyslané ako army, je to vojenské, je to širšie. Tie strihy sú tak tie širšie a v konečnom dôsledku ja si nepripadám až nejaký úplne tenký v rukách, ale tie ruky sú aj mne dosť veľké, tie rukávy, každopádne nie je to žiadna chyba, nie je to žiadna vada. Čo som chcel ja ukázať, toto sú nohavice Predator v Katpane, oni majú vstávané chraniče, mali ste ich možnosť už vidieť, keď mi je naskladený príraz. Ak to takto prirovnám, vidíte, že tá podobnosť tej farebnosti tam je. Trošičku. Ten Katpad, tá svetlá zóna je tu na trošičku svetlejšia, to je jasné, ale aj tá podobnosť s tým Multicamom Tropic tam je. Každopádne, tie Predatory sú veľmi obľúbený model nohavíc. Pevne verím, že Invader ich vyrobí aj vlastne Multicam Tropic, predpokladám. Ja si myslím, že koľko stoja pravdepodobne ten nohavíc. Čo teraz? Predator. Otázka je, koľko stoja? No, nohavíce Predator stoja nejakých 87 eur.
86, 90 alebo takto sa mi zdá. Nie, náhodou menej, nie náhodou 70, niečo. Počkaj. 76? Tak sa skúsim. Ako, nie, dobre, načo to budeme komentovať v konečnom dôsledku. Určite je to na e-shope. Je to všetko v ponuke. Ak, okrem týchto tu triček, ale ako hovoríme, tie trička, respektíve nohavice by mali byť podobných cenových reláciách, ako je klasický, ten, tá napodobnenia Multicamu, alebo ostatné varianty, hej? Možno, že trochu drahšie sú ktoré verzie, tie práve, ktoré sa nevybavil. A taxi? Mhm. Ataxi je taká momentálne dosť obľúbená farba, ale zasa hovoríš tomu Atax, ale samozrejme, že oni to nazývajú Everglade. Áno, Invader to nazýva Everglade. Lebo je to znova kopia, majú aj originály, hej. Napríklad, keď robí Cry Precision, nie, oni robia len v osnovom multicam. Oni robia len multicam. Jasné, lebo to je. Ale, no, to... Blogger robí Atax. Originál. Mm-hmm. Tieto inak sedia trošku, neviem, či majú SK80, MK90 a tak, možno, že sú trošičku menšie, že tieto sedia tak, by som povedal, ešte lepšie ako tie TDU Revenger, hej? TDU Revenger, názov je TDU Revenger a samozrejme, že to je ACUčko, hej? To je proste skoro identické ACU strihom, taký mrkvovejší strih, šikmé, veľké priestranné vrecka po bokoch. Tie kombaty sú trošičku užšie. Sú trošičku dosť lepšie spracované, majú vypolstrovaný pás, ktorý vám slúži vlastne na to, keď máte nejaký duty belt alebo nejaký tvrdší, myslím, že to je dostatočne vidno, je to skutočne dosť tej výplne, je to delené, aby sa to nejako nebránilo, respektíve chráni vám to chrbát pred tým opaskom, aby vás ten opasok netlačil a podne. Či sú vyberateľné alebo nie? Myslím, že tieto konkrétne nie, ak sa nemýlim. Ja by som povedal, že nie. Či myslíš, že hej, dajú sa vybrať? Dokážeš ho ťa vyťahnuť? No, vyskúšame. Takto zvrchu by som to povedal, no jasne. Tak to by sme tu mohli, vidíš? Aha, má to suchý zips, tak to je dobré prekvapko. Hej, že to... Oni to sú, to je normálne... A ostatné mám vlastne... To je kopia tých combat pants, ktoré... Táto časť, aby sme teda boli do detailu, táto časť je trošičku tak mierne elastická, nie je to nejak veľa, ale... Pripokľáku, aby pustilo. Ale viete sa trošičku pohnúť v nich, takže... A to isté vzadu, pod tým pásom. Tiež keď sa to tu narvete o pások a riadne si zapnete, tak tiež keď pri pokľaku potrebujete trošičku to pracuje. He? Tuto si to samozrejme stiahnete zo zadu klasika, myslím si, že to sú dosť známe strihy tieto kombat, hej? Aby vám to sedelo na kolenách. Ono možno, že trošku výhoda týchto už integrovaných je taká, že nepoťa sa ti tak zo zadu nohy, asi akože... Ono podstata je taká, že sa to nešmíka dole, pretože tie kolenačky väčšinou, ktoré máte upnuté dookola dvomi jednoduchými suchými zipsami, tak majú väčšinou tú tendenciu pri nejakom intenzívnejšom pohybe trošičku sklzávať. Takže tieto perfektne držia. Nie, tak som netušil, že sú vyberateľné, musím sa priznať, to som teda nevedel. To nič, veď v konečnom dôsledku ty si prišiel až potom, my sme ich vyradili z ponuky a potom ste ich stále chceli, že vlastne mali ste záujem o ne, no tak. Ešte k tomu, tak sme ich znova naskladnili teraz preto. No a ešte k tomu, že či budú v ďalších verziách. Ja si myslím, že každý vlastne, ja už sa orientujem aj podľa toho, nepíšem tým výrobcom, že vyrobte toto, robte toto, prosím. Ono, tí zákazníci si ich nájdu jednoducho, oni vykúpia im sklad, hej, samozrejme, vy vykúpite sklad cez nás, samozrejme, týchto farebných variantov, oni povedia OK, tak to ide, poďme ďalej, vyrobia novú varku, plus naskladnia vesty, naskladnia to. A ja si myslím, že to ja je si myslím, úprimne povedané, ja si myslím, že už keď výrobca raz trošičku investoval do toho, že si začal vyrábať, respektíve vyrobil si tú kópiu, dal si tú námahu vyrobiť tú kópiu v čo najlepšej kvalite oproti pôvodnému vzoru a už začal niečo vyrábať, už tlačí tie látky, už to farby, povedal by som, že ak to bude mať nejaký relatívne dobrý ohlas, myslím si, že tak skoro neprestanú, pretože Multicam je hitom rovnako ako Cutpad alebo Atax a nemyslím si, že ten Multicam Tropic je nejaký zavrhnutia hodný. Skôr by som povedal, že je to veľmi pekný maskač. Uvidíme ešte, ako bude teda vyzerať to prevedenie Ari, keď sa k nám dostane na sklad, ale musím povedať skutočne, že tieto vzory ako Cutpad a podobne sa chytili, takže ja si myslím, že aj sa uchytia aj tie. Dobre, ešte čo sa týka veľkosti, hej, tak vidíte, že mi to pod M-ko sádne, samozrejme, že sú mi rukami dlhšie, ako sme sa o tom bavili, ale to preto, lebo oni sa snažia urobiť to univerzálne, pre tých štihlých, dlhorukých, samozrejme, oni vedia, že sú to väčšinou mladší ročníky, ktorí kupujú vlastne na Airsoft oblečenie, takže chcú ich uspokojiť. Zapni sa. Lebo ten strih vyzerá potom zvláštne.
ona je trošku zúžená, čiže sedí mi asi takto, hej, tá blúza. Dá sa to pekne vyhrnúť tie rukávy, jasné. Je podľa mňa aj praktickejšie tričko, no ale... Ono sa teda veľmi pekne... Chceme len povedať, že ako je to s veľkosťami, vy keď si tie veci vyberáte, tak ak už doma nejakú blúzu máte a samozrejme ju nosíte, viete ako vám sedí, tak treba to zmerať a porovnať podľa tabuliek, hej. Také to, že ja mám toľko v hrudníku a plus toľko je tiež možné, že, lebo vždy pri blúzach by ste si mali vybrať o 15 cm viac v hrudníku, ako vy reálne máte, ale to nie je až také presné. Úplne presné je to, keď si porovnáte blúzu. Zmeráte si jednoducho šírku popod vlastne pazuchy, hej, poviete si, aha, ja mám na mojej blúze 122, pozriem sa do tabuliek, tu má 120 M-ko, tak M-ko mi bude zhruba sedieť. Viete si porovnať aj rukáv, ten sa meria odtiaľto potiaľto, no a viete si v konečnom dôsledku porovnať blúzu aj s týmto, to znamená toto s týmto, hej. Samozrejme musíte typovo podobné oblečenie porovnávať, nepomôže vám nejakú nepromokavú bundu v krátkom strihu porovnávať s blúzou, lebo si poviete, že prečo je tá blúza taká dlhá, no preto, lebo je strih taký, hej, to vás nepustí, treba to tak trošku s rozumom porovnávať. No a keď si vyberáte nohavice, my sa chystáme ináč urobiť postupne aj videa, že ako si vyberať veľkosti na internete a ako sa, ktoré veci si všímať, ale keď si budete vyberať nohavice, tak zasa, nejaké nohavice určite doma nájdete. Mali sme expertov, ktorí si tie plaky merali, hej, tam neviem, že ako si to ako, že určil, že ktorá je tá správna hodnota tej gumy natiahnuť, ale samozrejme perný pás, taký, ktorý vám sedí, a zmeriate si šírku pásu. Šírka pása je polovica obvodu, hej, to je proste taká ľahká matematika. Takže jednoduchá. Jasne, pozrieme sa na tabuľky, v tabuľkách vidíme, že nohavice majú 90, teda L-ka majú 100 v páse, ja si na svojich rifliach namerám 90, tak si nekúpim L-ka napriek tomu, že L-ko tričko nosím, lebo proste... Bude mi to veľmi? To ako to označil výrobca, to je už jeho vec, nech sa mu darí, ale vy proste si musíte vybrať podľa toho, čo potrebujete, čo nosíte. A máme aj také prípady, že dĺžka, že Ježišmaria, to nebude dlhé, no tak asi pri mojej výške neočakávam, že mi budú, ja neviem, nejaké M-ka, ktoré vyrobí v univerzálnej dĺžke, aby to sedelo aj na chlapu 1,90 m výrobca, tak neočakávam, tak že mi to bude sedieť. No. Uh-huh. Asi si to bude musieť skrátiť. Hej. Treba to aj tak vnímať, že ako to je pri rifliach ostatných novice, ktoré skupujeme, tak to zrejme bude aj pri tých. Hej. Už produkty, ktoré sú tie drahšie, prémiové, tak tam sa snažia tí výrobcia urobiť, ja neviem, dve, tri dĺžkové varianty, aby to pasovalo každému, nech už nemusím do 70-eurových nohavíc zasahovať. Bohužiaľ, ale aj vtedy to... Každopádne, dá sa, ale častokrát sa stane, že niekto si to musí dať upraviť. Ja osobne si dám upravovať, skracovať ešte aj kraťasy, pretože napriek tomu, že v podstate ja som... Aby si to nemal trojštvrťáky, ja som... Aby to nevyzeralo proste hlúpo, tak si tie kraťasy tam skráti prakticky po začiatok vreciek. Tie nezostávajú do tých veľkých kargov vreciek na bokoch, ale každopádne po tie vrecka si to skrátiť dám, nie je to problém pre prakticky žiadnu krajčírku. Niektoré mamičky, babičky a tetušky to zvládajú zadnú aj doma, takže asi takto. Ja som si na to už zvykol, myslím si, že ľudia s podobnou výškou ako ja, s podobným obvodom v pase ako ja, majú rovnaké skúsenosti s týmto, takže nejakú ako tragédiu by som to nevidel. Čo by som chcel ešte ja dodať, také malé odporúčanie pre chalanov, ktorí hrajú airsoft pravidelne teraz, hlavne v tomto perfektnom teplúčkom počasí, a chladnejšie už hádam nebude. Taká lepšia varianta, povedal by som, ako nosiť pod taktickú vestu tú štandardnú blúzu, je podľa mňa varianta nosiť to taktické tričko. Mám to odskúšané, pod tú blúzu sa človek trošičku viac potí, pretože ten materiál je samozrejme hrubší ako tá stredná časť. Tá stredná časť je práve preto takáto vetranejšia a hlavne kvôli tej taktickej veste. Vy sa do nej tak budete potiť, to je jasné, pretože keď je vonku 30 alebo 25 stupňov, vy si pobeháte všetko tou výstrojou s tými kilami navyše, tak ak nemáte neviem akú kondíciu a neviem ako dobre vyvinuté potné žlazy, tak fajn, ale my normálne ľudia sa pri tom normálne bežne potíme, takže nemôžete sa spoliehať na to, že kúpil som si taktické tričko a teraz vôbec nikdy žiadny pod neuvidím. To nie. A na druhej strane vždy je to lepšia varianta ako štandardná hrubá blúza.
No, trošku sme aj možno, že odbočili, chceli sme predstaviť novinky, ale tak vždy je vlastne pre nás priorita aj odpovedať na nejaké otázky, keď už to tu všetko vidím a mám a vidím, že niekto svoj drahocenný čas minia na to, aby sa na nás pozeral, na nás tak pozeral. Už chceme povedať čo najviac. Myslím si, že to môžeme ukončiť ako predstavenie farby plus nejaké ďalšie doplnkové info. Ďakujem vám, že ste sledovali a tešte sa na ďalšie takéto vstupy. Majte sa.